Umelá inteligencia s podporou RTX je hrozná pecka a je mi strašne ľúto, že to neexistovalo, kým som bol ja na škole. Ahoj, volám sa Dominik, som 3D designer, ktorý sa venuje architektonickým vizualizáciám. Posledný rok som úplne prepadol možnostiam, ktoré poskytuje umelá inteligencia a grafické karty GeForce RTX. Aktuálne používam tento notebook s grafickou kartou GeForce RTX 4080. Vďaka nej môžem bez obmedzenia pracovať v Stable Diffusion a rýchlo tvoriť vizualizácie svojich projektov. A teraz vám ukážem, ako môže AI a RTX pomáhať aj vám pri vizualizovaní projektov v škole. Predstavte si, že ste študent módy, ktorý chce svojim profesorom na konzultácie priniesť trošku hmatateľnejšie materiály. Ono sa totiž to dosť ťažko konzultuje iba s nejakými hrubými skicami alebo len tak so slovom. Štandardne by ste potrebovali vedieť pomerne pokročilú 3D grafiku, poznať renderovacie softvery a vyznať sa vo physics-based rendering systémoch, ale dneska s umelou inteligenciou, perom a papierom zvládnete to isté oveľa jednoduchšie. S umelou inteligenciou môžete v rámci rozhrania Stable Diffusion vygenerovať celkom slušné vizuály bez toho, aby ste boli nejak extrémne technicky zdatní. Ako pri každom generovaní si ako prvé musíte načítať checkpoint, ďalej si vložíte do svojho workflow prompt, ako pri každom generovaní, pozitívny a negatívny. Môžete si takto vygenerovať prvé výstupy, na základe ktorých vidíte, či vám všetko funguje a či sú veci správne nastavené. Keď ste so všetkým spokojní, tak si tam potom môžete vložiť tú kresbu, ktorú sme si pripravili predtým. Z tej kresby, tú kresbu musíme invertovať, pomerne dôležité. Umelé inteligencie vždy sú čiary biele a pozadia čierne. Vložíme si ju cez Scribble ControlNet do Case Sampleru a vygenerujeme si prvú radu vizualizácií, ktoré už sa podobajú tomu nášmu dizajnu. Predstavme si druhý príklad. Teraz nie sme študent módy, ale napríklad študent šperku, ktorý chce takisto svoje nápady odprezentovať pri konzultáciách a takisto možno nevie renderovať, možno nevie úplne najlepšie kresliť, ale má v hlave jasnú predstavu. Stačí, aby si takisto ako predtým nakreslil dizajn svojho prstenia a aby si takisto ako predtým s pomocou Scribble ControlNetu vytvoril prvý obrázok svojho vymysleného prstenia. V prípade, ak chce tento pomyselný študent odprezentovať svoj nápad ešte trošku lepšie, môže použiť nejaký stock image ruky alebo inej časti tela, na ktorej svoj šperk sa chce odprezentovať. A použiť buď BrushNet alebo IP adapter na to, aby umiestnil svoj už vygenerovaný obrázok prstenia presne tam, kde patrí. Umelá inteligencia s podporou RTX je hrozná pecka a je mi strašne ľúto, že to neexistovalo, kým som bol ja na škole. Vďaka technológii RTX je Stable Diffusion tak rýchly, že nemá zmysel používať žiadny iný hardware. Tak sa ponorte do sveta umelej inteligencie a s pomocou technológie RTX vašej kreativite nebude stať nič v ceste.